Vítajte. Už vám niekedy napadlo, že ten najzložitejší a najúžasnejší stroj na svete sa dodáva bez akéhokoľvek návodu na použitie? No, presne to sa v nasledujúcich minútach pokúsime napraviť. Vytvoríme si taký malý manuál k ľudskému telu. Niekedy by sa taký návod naozaj zišiel, však poďme si teda spolu prejsť tie najdôležitejšie kapitoly, aby sme pochopili, ako sme vlastne poskladaní a ako to celé do seba zapadá. Takže čo nás dnes čaká? Máme tu taký malý plán cesty s 5 hlavnými zastávkami. Začneme pri úplných základoch, teda pri pláne tela. Potom si zmapujeme vonkajšok, naučíme sa orientovať pomocou 3 kľúčových rovín, nahliadneme do vnútorných miestností a našu cestu zakončíme prehliadkou tých najdôležitejších orgánov. Fajn, poďme na to. Začíname pri samotných základoch. Aby sme pochopili, ako niečo funguje, musíme najprv poznať jeho plán, jeho štruktúru. A presne toto je parketa pre vedu, ktorá sa volá anatómia. Anatómia je teda veda, ktorá nám do detailu opisuje, z čoho sa skladáme, kde sa čo nachádza a ako sú jednotlivé časti navzájom prepojené. Predstavte si ju ako takú detailnú mapu nášho tela. Bez nej by boli lekári, vedci, no vlastne aj my všetci úplne stratení. No a každá dobrá mapa potrebuje jasné orientačné body však, a tak skôr než sa ponuríme dovnútra, musíme si poriadne zmapovať povrch. Anatómia preto vždy začína opisom hlavných, zvonku viditeľných častí tela. A toto je absolútny východiskový bod pre každého anatóma na svete. Hovorí sa tomu základná anatomická poloha. Je to vlastne taká univerzálna dohoda. Človek stojí vzpriamene, pozerá sa dopredu, ruky má pri tele a dlane smerujú dopredu. Prečo je to dôležité? Lebo všetky popisy polohy a smerov, hore, dole, vpredu, vzadu, vychádzajú práve z tejto pozície. Ak vychádzame z tejto polohy, telo môžeme veľmi jednoducho rozdeliť na 4 hlavné regióny. Úplne hore máme hlavu, potom krk, ktorý ju spája s trupom. Samotný trup je takým centrom diania, kde nájdeme hrudník, brucho a panvu. No a samozrejme sú tu horné a dolné končatiny, vďaka ktorým môžeme interagovať so svetom okolo nás. Dobre, vonkajšok máme zmapovaný, ale ako opísať, kde sa nachádza niečo vo vnútri? Potrebujeme na to nejaký presný systém súradníc, také anatomické GPS, aby sme mohli jednoznačne povedať napríklad to, kde presne leží srdce vo vzťahu k pľúcam. A presne tu prichádza na rad jeden kľúčový koncept. Anatómia si pomáha 3 pomyselnými rovinami, ktoré akoby prechádzali telom a vytvárali tak dokonalý súradnicový systém. Vďaka ním môžeme presne definovať polohu každého jedného orgánu. A tu presne vidíme, ako to celé do seba zapadá. Tieto 3 roviny, mediálna, frontálna a transverzálna, spolu vytvárajú dokonalú trojrozmernú mriežku. A práve táto mriežka je absolútnym základom pre technológie ako CT alebo magnetická rezonancia. Vďaka nej môžeme presne lokalizovať čokoľvek v tele. Poďme si ich prejsť jednu po druhej. Prvou je mediánna rovina. Predstavte si zvislý rez, ktorý delí telo na 2 takmer dokonalé zrkadlové polovice. Pravú aj ľavou. Je fascinujúce, aké sú si navzájom podobné, aj keď samozrejme nie sú 100% identické. Ďalšou v poradí je frontálna rovina. Tá je tiež zvislá, ale prebieha kolmo na tú prvú, tak povediac od ucha k uchu. Vďaka nej delíme telo na prednú, čiže ventrálnu časť, a zadnú, teda dorzálnu časť. A do tretice tu máme transverzálnu rovinu, ktorá je ako jediná vodorovná. Tá delí telo na hornú a dolnú časť, ako by sme ho prerezali v páse. A bum, spojením týchto 3 rovín máme zrazu kompletný 3D súradnicový systém. Každý bod v tele má odteraz svoju presnú adresu. Keď už máme k dispozícii mapu aj súradnice, môžeme konečne bezpečne nahliadnúť dovnútra. Naše najdôležitejšie orgány nie sú len tak voľne pohodené, sú bezpečne uložené v špeciálnych ochranných komorách, ktorým hovoríme dutiny. Úplne najvyššie máme lebečnú dutinu a miechový kanál. To je taký trezor pre náš riadiaci systém, teda mozog a miechu. O poschodie nižšie je hrudná dutina pre srdce a pľúca, no a pod ňou nájdeme brušnú a panvovú dutinu pre orgány trávenia a vylučovania. Toto rozdelenie nie je vôbec náhodné. Chráni jemné orgány pred nárazmi a zároveň bráni tomu, aby sa napríklad infekcia z brucha len tak ľahko rozšírila do hrudníka. A ako sú tieto 2 veľké dutiny, hrudná a brušná, vlastne oddelené? No, kľúčovú rolu tu hrá branica.
Je to mocný, plochý sval, ktorý nielenže tvorí fyzickú bariéru, ale je zároveň aj hlavným motorom nášho dýchania. A teraz sa dostávame k tej, povedal by som, najzaujímavejšej časti našej prehliadky. Pozrieme sa priamo pod kapotu na niekoľko kľúčových orgánov a uvidíme, ako sú pekne usporiadané vo svojich ochranných dutinách. Tento pohľad nám odhaľuje, aký je to celé dômyselný systém. Orgány sú v hrudnej a brušnej dutine uložené pekne natesno, no s neuveriteľnou efektivitou. Je to ako perfektne zorganizovaný kufor, kde má všetko svoje presné miesto, aby bolo chránené a zároveň mohlo bezchybne fungovať. A tento pohľad vedľa seba je skvelý. Naľavo vidíme hrudnú dutinu vyplnenú pľúcami. Ale keď ich na obrázku vpravo akoby vyberieme, odhalia sa nám hĺbšie uložené štruktúry, ako napríklad srdce a veľké cievy. Krásne to ukazuje, ako sú orgány usporiadané vo vrstvách. A tu sú hlavné hviezdy hrudnej dutiny – pľúca. Tieto dva veľké špongiovité orgány sú našou bránou pre kyslík. Sú bezpečne uložené vo vlastných obaloch, aby sa mohli pri každom nádychu a výdychu voľne rozpínať a sťahovať bez akéhokoľvek trenia. Z hrudníka sa presúvame o poschodie nižšie, priamo pod bránicu, do brušnej dutiny. Tu nájdeme žalúdok, svalový vak v tvare písmena J, kde sa začína to pravé kúzlo trávenia. Je to vlastne prvá veľká zastávka potravy po tom, čo ju prehltneme. Našu prehliadku zakončíme pri skutočnom obrovi, pečení. Tento metabolický gigant sa nachádza v pravej hornej časti brušnej dutiny a je to v podstate chemická továreň nášho tela, ktorá plní stovky životne dôležitých funkcií. Takže toto bola naša základná mapa. Prešli sme si štruktúry, súradnice a aj hlavné mestá v podobe orgánov. Ale treba si uvedomiť, že táto mapa nie je statická. Je to živé dejisko miliard procesov v každom jednom okamihu. A to nás privádza k finálnej myšlienke. Aké neuveriteľné príbehy a cesty sa odohrávajú práve teraz, v tomto momente, vo vnútri každého z nás.